Aké sú tvoje pocity zo spolupráce s nami? Hodnotím ju na výbornú. Čo sa týka aj komunikácie, aj nejakej tej možno časovej flexibility a všetkých týchto vecí, veľmi som bola spokojná. Ty si určite s týmto podujatím mala nejaké očakávania, chcela si, aby nejako vyzeralo. My sme ti pomáhali z technického hľadiska. Chcem sa opýtať, či si myslíš, že boli tvoje očakávania naozaj naplnené? Áno, boli. Čo sa týka konkrétne tohto môjho podujatia, tak tam ide prioritne o ten zvuk a o tú hudbu. Ja som bola veľmi spokojná a myslím si, že aj účastníci mali z toho celkom krásny zážitok, lebo vlastne bol tam sound healing, čo veľmi citlivé podľa mňa na ten zvuk. Takže za mňa úplne 100% splnené očakávania. Ešte som sa chcel opýtať, že teda, či sme ti pomohli aj vyriešiť možno nejaké konkrétne problémy, ktoré si riešila predtým a tým, že sme začali spolupracovať, tak už si ich možno riešiť nemusela ďalej. Konkrétne so zahraničnou DJ-kou, ktorá mala určité požiadavky a som ťa poprosila o spoluprácu v tom zmysle, že odkomunikovať s ňou aj celkovo ten priestor, ktorý tam bol, ktorý sme mali na to podujatie a čo je vhodné a čo nie je vhodné z tých vecí, ktoré ona žiadala. Vďaka tebe, tým, že si jej všetko vysvetlilo, že si sa bol so mnou na ten priestor pozrieť vopred, tak si jej vedel povedať, čo áno a čo nie. Odporúčila by si nejakým ďalším organizátorom tiež spolupracovať s nami a dať niektoré ich starosti na nás? Určite áno. Jednoznačne. Tebe prajeme veľa dobrého s tvojim podujatím a veríme, že ešte sa naše cesty v organizovaní pretnú a verím, že ešte veľa takých pekných podujatí bude urobených. Ďakujem pekne. Napodobne.